Želám vám všetkým krásny deň. Aj vy radi nakupujete s 20% zľavou všetko, čo vám príde pod ruku. A teraz je to úplne aktuálne, pretože darčeky naozaj potrebujeme a potrebujeme aj peniaze ušetriť. V tom prípade je pre vás určené toto video. Moje meno je Sisa a ponúkam vám 20% zľavu na všetky darčeky, ktoré si vyberiete z katalógu. A ako je to možné? Úplne jednoducho. Stačí, ak si na link, ktorý som dala pod toto video, kliknete, prelistujete si katalóg, samozrejme je to katalóg Oriflame, a v prípade, ak vás niečo zaujme, mi napíšete do registračnej šablóny vaše údaje a máte možnosť nakupovať výrobky s 20% zľavou. Ak vás toto video zaujalo, budem veľmi rada, ak mi napíšete, a v prípade, ak potrebujete poradiť, taktiež. Moje meno je Sisa a ponúkam vám 20% zľavu na nákup vašich darčekov z pohodlia domova. Želám vám všetkým krásny deň!